Kampaň na zvýšenie povedomia o bioplyne Spoločne za bioplyn. O bioplyne v skratke. Bioplyn je ekologicky obnoviteľný zdroj energie. Využíva sa na výrobu elektriny a tepla, ako aj biometánu. Bioplyn vzniká vyhnívaním organického materiálu bez prístupu vzduchu pri správnej teplote a pH. V prírode mikroorganizmy prirodzene rozkladajú zložité organické látky a vznikajú jednoduchšie organické látky, kyseliny, sírov, vodík a vodík. Poslednou fázou rozkladu je uvoľnenie metánu. V bioplynovej stanici vzniká bioplyn energetickým a materiálovým zhodnotením organického odpadu z chovu hospodárskych zvierat, poľnohospodárskej a potravinárskej výroby, gastronomických prevádzok a domácností, priemyselných a komunálnych čistení odpadových vôd. Proces prebieha v plynoteste uzatvorených nádobách tzv. Fermentoroch pri teplote 39 až 50 stupňov Celzia. Pomocou kogeneračnej jednotky či spaľovacieho motoru s generátorom sa mení na elektrickú energiu a teplo. Vzniká len toľko oxidu uhličitého, koľko predtým absorbovali rastliny počas fotosyntézy. Vyčistením bioplynu možno získať biometán, absolútnu náhradu zemného plynu. Zvyšok rozkladu hmoty je kvalitné hnojivo digestát. Zhodnotenie vstupných surovín. Bioplyn je možné vyrobiť z 1 tony nasledovných vstupných surovín. Maštálneho hnoja 90 m3, hnojovice 20 m3, mláta 300 m3 a reštauračného odpadu 40 m3. Z čoho sa bioplyn skladá? Prevažne z metánu 50 až 75 %, oxidu uhličitého 24 až 49 % a malých množstiev stopových plynov, vodíka, sírovodíka a kyslíka maximálne 2 %. Nepremeškajte ďalšiu časť, výhody, využitie a zaujímavosti o bioplyne. Využite čistú energiu bioplynu naplno.